Vo vzduchu bolo cítiť na miesto vône vareného vína a medovníkov, dezinfekčné prostriedky, stánky rozličného tovaru nahradili odberné miesta a na miesto radu na klobásky či cigánske pečienky ľudia čakali, ako dopadne ich aktuálny zdravotný stav. Tradičný martinský jarmok, ktorý sa mal podľa pôvodných plánov konať tento novembrový víkend, vystriedalo celoplošné testovanie na ochorenie COVID-19. V Holíči sa uskutočnilo už druhé kolo testovania, keďže v tom prvom sa v Skalickom okrese vyskytlo 1,26% pozitívnych prípadov z 29 223 testovaných. Od rána ľudia prichádzali na celkovo 8 odberných pracovísk, aby znovu absolvovali výter Noslhltana a počkali si na certifikát s výsledkom. Čakali ste dneska dlho v rade? Dneska to bolo o mnoho lepšie, ako minule. Minule sme stáli už až skoro pred železiarstvom. Dneska to išlo šikovno. A ten výter Noslhltana bol nepríjemný? No, dalo sa to vydržať, ale dneska bol trošku nepríjemný oproti minule. Tento týždeň to bolo ako v pohode takové. No. A ten výter bol nepríjemný, alebo sa to dalo vydržať? Nebolo to až také nepríjemné. Byli sme pred týdnem, dopadlo to dobre, ja si myslím, že aj včera to dopadne. Velice sú ochotní, velice dobrá partia sa tam zišla. Doktor Naď, zubár, robí výtery. Vďaka, velice, velice spokojná. Je asi toľko, ako bolo aj minule a idú pekne jeden za druhým, ide to dobre. A čo si myslíte o tom testovaní? Pokiaľ pomôže znížiť tú virulenciu, ktorú tu máme v republike, tak senzačná vec. Koronavírus, ktorý na Slovensku vyčíňa už vyše 8 mesiacov, výrazne obmedzil doterajší život každého z nás. Zatvárali sa školy, rušili sa podujatia, brzdila sa ekonomika krajiny. Situácia sa nakoniec vyvinula do štádia celoplošného testovania, čo vyvolalo medzi verejnosťou protichodné názory. Prečo sa teda Holíčania išli dať otestovať? Aby som vedel, či som pozitívny alebo negatívny. Aby som nemusel byť v karanténe. Abych mala istotu, že nie sme pozitívni aj s malým. No však, aby sme byli zdraví, aby sme nenakazili okolie okolo seba. Aby sme neohrozovali ďalších ľudí okolo seba. Abych mohla chodiť do práce. No, aby som bola spokojná, že snad nemám teda koronavírus. Takže tak, opatrujem malé dieťa, tak aby som bola istá, že takže už teraz som spokojná, aj keď už mám skoro 80. Kvôli tomu, aby som mohla ísť do práce. A čo si myslíte o tomto testovaní? Možno sme to mali chytať v lete, teraz už je neskoro asi. Je to potreba, to testovanie. Musí to byť. Pri testovaní opäť ochotne pomáhali armáda, policajné zložky, dobrovoľníci a najmä zdravotníci. Pre celkový nedostatok lekárov sa mohli do zdravotníckej služby zapojiť aj zubári, ako napríklad doktor Milan Naď, ktorému sa na pomoc prišiel aj jeden rodinný príslušník z Českej republiky, ktorá je momentálne ťažko skúšaná koronavírusom. Mám tu dcéru, áno, prišla z Prahy len kvôli tomu, aby mohla testovať a je tu v manšafte. Chceli by to aj v Česku, chceli by. Boli by radi, keby mohli nejako, jak to povedať, uväzniť tento vírus. To, čo sme urobili my, myslím si, že toto urobia viacerí. Podľa oficiálnych výsledkov sa v Holíči otestovalo za obidva dni celkovo 6243 ľudí. Z nich bolo 24 pozitívnych, čo predstavuje 0,38%. V mene Československej regionálnej televízie ďakujeme všetkým, ktorí pri testovaní akýmkoľvek spôsobom pomáhali, aj tým, ktorí sa do neho zapojili a prispeli tak k ochrane svojho zdravia i zdravia druhých.